Ďakujem za slovo. Ja som tu taký ako doplnok, pretože to je posledná prezentácia, aby ste sa trochu zobudili, tak ako sú na tom hokeji také tie roztleskavačky, tak to som ja, že ja vás teraz idem prebudiť. Ideme si prejsť takú vec, že asi každý si dostali takéto papieriky. Je niekto, kto nemá taký papierik? Šarmantná asistentka môj miel na papierik. A urobíme si taký test a princíp je v tom, že ukážem vám dve varianty, niečo, čo sme testovali, sú to AB testy a vy musíte uhádnuť, že ktorá varianta vyhrala, to znamená, že zarobila viac peňazí. Tí, čo uhádnu zle, tým šarmantné asistentky zoberú papieriky. A tých testov je 5 a tí, čo sa dostanú až na koniec, tak možno niečo vyhrajú. A máme nejaké posledky, či sám si zapisúvam? No, tuto je prvý test a je to vlastne, ja to celé vždy vysvetlím. Je to podstránka, nejaká landing page nášho prémiového produktu Internet Security a v podstate sme tam testovali to, že máme zobrazenú spôsob výber licencie. Môžem si vybrať jednoročnú, dvojročnú, trojročnú. V prvej verzii si vyberem a kliknem na tento batón a idem do košíka a ďalej pokračujem do nejakého checkoutu. A v druhej verzii sme túto časť trocha zmenili a sú to také 3 boxy, každý má vlastný batón. Nič iné sa nemení, to znamená, zbytok stránky zostáva rovnaký, ceny zostávajú rovnaké. Vaša úloha je teraz vybrať, že ktorý test bol úspešnejší, ktorá verzia bola úspešnejšia a zarobila viac peňazí. Toto je inak pôvodná verzia a túto druhú sme testovali. A aby som vysvetlil, tak červená vždy bude Ačko a modrá vždy bude Bčko. Môžeme začať. No, držte papieriky. No, takže tí, čo majú modrú, som myslel, že viac ľudí bude vypadávať. Tí, čo majú červenú, niekto mal, teda to ste vymenili. Tí, čo majú červenú, tak tí môžu odozdať všetky papieriky, poprosím. Ostatní pokračujú ďalej. Kto mal tú červenú? No jeden, no. Koľko máme tých tie? Môžeme potom pokračovať v prezentácii, tam sme vyráhali. Dobre. Dobre, druhý test. Avast, väčšina užívateľov Avastu má nejakú free verziu antivírového programu, ktorá je zadarmo. A z čoho Avast žije? Že týmto užívateľom, ktorí majú zadarmo verziu programu, občas, keď im expiruje taká nejaká ročná licencia tejto verzie zadarmo, im vyskočí také okno, taký pop-up, niektorí, ktorí majú Avast, ho možno poznajú, a ktorý hovorí, že licencia expiruje o 2 dní a snažíme sa ho vtedy nejakým spôsobom presvedčiť na prémiovú licenciu. To znamená tá napravo. Alebo môže pokračovať v tej pôvodnej a to je táto naľavo. Rozdiel týchto dvoch screenov je iba v jedinej veci a to je to, že v prvej verzii zobrazujeme aj cenu. V druhej verzii nezobrazujeme cenu. To znamená ako logicky, že keď tam nemám cenu, tak asi pravdepodobne pôjde viac ľudí do košíka a možno menej nakúpi. Keď vidia cenu, tak určite na tento batón klikne menej ľudí, ale možno tí, čo už kliknú, ktorí vidia cenu, možno nakúpia. Teraz je na vás otázka, že ktorá verzia vyhrala. Čiže viac zarobila. Viac zarobila. Ačko je červená, Bčko je modrá. Niečo to niekto bude meniť. Čiže Ačko vyhralo. Tí, čo majú modré, môžu odozdať všetky papieriky. Všetky dva? Všetky dva. Už to na to? No. Pokračujete. No, toto je taká landing page v Brazílii a to je užívateľom takisto v Brazílii, ktorí majú zadarmo verziu antivírusu, tak im občas tam vyskočí taký mini pop-upík, ktorý im hovorí, že no, poďte vyskúšať nejakú inú verziu, proste sa ich snažíme dostať na túto
na túto landing page, kde sa im zase snažíme predať tú platenú verziu. V podstate všetky screeny sú o tom istom, snažíme sa im predať platenú verziu. Toto je pôvodná verzia webu a táto druhá verzia išla potom do testu, sa upravila. Môžete si pozrieť rozdiel. Ten rozdiel hlavne v tej grafike. Nikdy netestujeme viac ako jednu vec. To znamená, že keď testujeme nejaký layout, nejaký design, tak nikdy nemeníme napríklad cenu. To tam vždy zostáva rovnaké. Čiže rovnaká je cena, layout sa zmenil, obidve majú rovnaký počet užívateľov, ktorá verzia zarobila viac. Ačko červená, Bčko modrá. Mám taký pocit, že ceny bereme domov. Takže dvaja majú zatiaľ správne. Či už to je nejaký ďalší stílový moment. Takže tí, čo majú modrý, tak asi už musia odozdať ten papierik. Oni sú takí inakší, no. My sme ako rozmýšľali tento screen, že na tom si asi najviac ľudí vyláme zuby, že nedáme až nakoniec, ale som sa bál toho, že čo keď nakoniec zostane veľa ľudí a my nemáme toľko cien, takže som ho dal radšej do stredu. Koľka ti nám zostali? 5 cien si môžete rozdeliť. Poďme ďalej. Toto je taký zase pop-upík, ktorý vyskočí, keď užívateľ používa rozhranie toho antivírového programu, tak tam je jedna taká funkcia, ktorá sa volá Software Updater, ktorá automaticky updateuje programy v vašom počítači a tá funkcia je v platenom prémiovom produkte. A keď si na tú funkciu klikne nejaký užívateľ toho produktu, ktorý je zadarmo, tak sa ho snažíme predať, že ak chceš túto funkciu používať, musíš si aktivovať prémiový produkt. No a otázka teraz je, že ktorá z týchto verzií fungovala lepšie a predala mu ten prémiový produkt. Tuto je to jeden button a tuto je nejaká porovnávacia tabuľka, kde má zase možnosť tú istú na prémiový produkt a vás premiér. Či už len dva zostávajú? Červená. Jeden vyhráč. Jeden vyhrá. No, ešte máme tam. Ešte vzadu máme. Sorry. A to ešte majú papierik? No tak ty už nemáš papierik a ten vzadu ešte sú dvaja. Počkaj, červená bola dobrá. Ale... Aha. Modrá bola dobrá. Modrá vyhrala. Poďme na posledný test, ale už si teda sám zostal, že? Ešte jeden. Dvaja sú modrý boli teraz. 5 cien pre to. A no, toto je Avastový košík, to znamená, že keď si niekto kúpi nejaký produkt, o ktorom sme sa tu teraz bavili, že sme ho konečne presvedčili, aby išiel do košíka a kúpil si ten prémiový produkt a z Internet Security, tak my tomu užívateľovi stále nedáme pokoj a snažíme sa mu predať ešte niečo navyše. To Candirect to nazývame. Čiže mu tam prilepíme ďalšie 3 produkty, ktoré si môže vložiť do košíka, nemusí vložiť do košíka. A vlastne testovali sme tento Candirect, túto časť, ktorá z nich bude lepšie konvertovať. Prvá verzia, druhá verzia. Troška som upravil design, tie batóny sa posunuli. No, môžeš sám hádať, no. Tak ani vkal. S tým si nenatal. No. Ktorí zostali tí poslední, tak už sme to rozdali tých, čo zostali úplne do posledného. Čiže zostali si ty, vzadu jeden. A ešte predtým to už to bolo takéto veľké sito, že? Cez tú Brazíliu. Dobre, tak to nejak rozdelíme. V podstate sú to nejaké vína a ruksaky avastové. A toto bol len taký akože teaser na tú prezentáciu Pepuhosa, ktorá bude už trocha obsiahlejšia. Dávam slovo.